Dnes už taký sováž a hostina, aké sa kedysi robili, pre niekoho nie sú v móde. A dobou sa ako si posúva aj vek, kedy ísť do kopúta. Ak dievča v 30-ke nebolo vydaté, už bolo na ocot. Ak by sa to tak bralo aj teraz, tak veľa starých dievok a starých mládencov by tu bolo. Ale čo ak nimi byť nechceli, aj sa zamilovali. Mužská spevácka skupina folklórneho súboru Haviar na tejto tematike zaspieva bez pieseň Kážu se mi ženy. Materiál na vytvorenie speváckeho čísla čerpali aj zo súboru piesni od pani Helenky Šoltésovej. Čerpali ho priamo z obce Rožňavskej Bystre a vytvorili tak súbor parobských piesní.